Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to bude videjko z Brawl Stars. Prebehol vlastne jeden deň a ja neviem, ako som to dal, ale proste ideme dať 30k. Proste neviem ako, ale ja som dal proste 900 poháríkov za jeden deň. Takže ja to ďalej nebudem obkecávať a môžeme ísť na to. Takto som to proste asi 5 hier som takto vyhral s týmto. Neviem, ale ja som na Franka až potom prišiel, keď som proti nemu prehral. Tu idem, čakám. Oni sa uistia, že tu nikto není. Nech takto ne. No tak to funguje moja taktika v podstate, proste na začiatku aj potom hrať môžem ako chcem. Ja, kamo, Kerry Gay si... Kamo, Kerry debil si bere Piperku na Brawl Bole, akože to je bomba. Kamo, 12 hakový. Pane bože mi, žole, to čo mám za randomov? Ježiš, vám asi obesiť chlapci. To čo mám za randomov? Jaký hra bot. Super. Piperka tiež akože smart. Dobre. Gól som dal. Ešte jedné chlapci a už nebudem hrať s takýmto randomákmi. Nehrať s nimi. Bože, kamo, Piperka, ty fakt, že smart pekám. Ježiš, nie, vás! Áno, utekám! Nedám gól! Musím sa za to piť na hádka. Nie, Kurtojs, kamo, ja som Kurtojs. Nie, nasrať, musel ma odfúknuť, detko. Bože, kámo, to čo mám za šťastie? Čo bolo za debilov? Dobre. Super. Skoro istý. Jež gold, kámo, prosím, nehajte na fokus, ale to čo ti tu ja mám robiť? Priťahol som si ich ako uchyl. Tu bude. Mám. Kámo, dobre. Ja som to tam chcel zničiť, ani mohol som normálne dal. Fangos. Nie. Kámo, však ale tu má Infinity. Jasné. Ty kokos, to čo je? Hlavne, že off-screen mi funguje táto taktika úplne pohodka. Mal som 8-čkový výstrik. Dávaj. Kámo, som sa zosral. Už prehráme, kámo. Ja nechápem, akože to čo je. Melodies tu, dám aj oného Franka a ešte dá koho, tuším, že som dal. A neviem koho. Buď 3 dvasiatky, alebo 4. Nemusel som si gadžetku. To je jedno. Títo dva ma nezastavia. Tak nemám 12 zápek, takže 100 a oni Sprout ma nedajú dole. Stúžie. Pekne, Drago. Ja s teba ma tiež zdravím, lebo mi chýba 600 kreditov, tuším. A bude videjko ešte o Brawl Passe, takže tam je takých 2000, čo ja viem. No tak 1000 ich tam je určite, takých 2000 by ich tam malo byť, takže fajne. No chýba nám 20, strašne som chcel dať 30k, proste mi sa aj páči ten nič máte, tú takú, neviem, čo to má, ešte nasrať.
Poď, Bibi. Áno, Bibi. Je tam gol. Ježo to! Moje neandertále tomu. Kieza speed up. Come on, je v poko. Však ale v poko nás to vykuchoval. Dobre. Ak sa čudujete, prečo mám iné meno, premenoval som to. Lebo som mal 71 gemov. Sa mi nepáčilo to moje, som si dal. Ale. Takže posledná hra od 20-ky a Surge Maze 100. Čo je za kombo, že to je hrozné. Je také čudné, ale. Ok, to je na to. Tak, idem tu nak. Ale. Opa. Studové. Asi má kamarátky, ktorý neviem. Chcel dať, niekto tam chcel zničiť. Veľmi nenávidím, kámo, keď ťa zabijú rovno, keď dáva žltinu s Frankom. To je najhoršie, kámo. Ježiši, srč. Preto mám main. Tak zároveň mám rád a zároveň nemám rád proste Surge a proste keď hráš proti nemu, je to hrozné. Keď hráš s ním, tak je to fajn. Asi to pre istotu ultinu. Chcel som im to zničiť, tie krabice, ale tak nasrať. Asi počkám na toho stúla. Poď sem stúl. Poď rýchlo. Dobrá. Konečne mám šťastie, chlapci. Ježiš. Yes, posledná hra, to mám play. Ale je tam Poko, takže sme skončili, chlapci. Poko, ktorý má gold, kámo, tak sme duplom skončili. Teda prečo to kliknem. Už nie, to je on to má chvíľa. Čo robí ten El Primo? What the hell? Ty sú aký čudný chlapčí, keď som začal ukladivujem. Pochledím kuk. Opa. Bože, chlapci, kukujem. Ja kukujem. Chlapci, poďme, posledná hra. Poď ešte jeden gól, ale máme to tam, chlapci, ešte jeden gól. Come, no way, že to dostane. Až kde ten Grey? Hej, halo, daj loptu. Čo? Komu? No way. What the fuck? Drbe, kámo. Kámo, no way. A ešte si otvoríme Legendary Stardrop. 3, 4. Nie, nechcel som z barbaverku, ale tak nasrať, máme 30k, kámo. Yes. Takže asi zajtra, tuším, ak budem mať tie questy správne, tak zajtra vyjde videjko ešte z Brawl Passu, takže sa mega teším, lebo budeme mať nového brawlera Draka. Možno, že nám ešte dačo padne z tohto Legendary Stardrop, čo je na konci. A budeme mať titulku, takže konečne. Jebem no name. Takže chlapci, ďakujem, že ste dopozerali toto video do konca. Dajte like, odber, majte sa pekne a čus.